Na tomto videu by som chcel objasniť princíp činnosti predčističa vzduchu, ktorý je umiestnený na traktore ZR25. Pre lepšiu názornosť som tu vyrezal okno, aby bolo vidno vnútornú štruktúru tohto predčističa. Takže vzduch nasávaný motorom vstupuje cez tieto otvory, ktoré sú vyseknuté šikmo, a postupuje ďalej dnu do tejto nádoby. Keďže tie otvory sú šikmo, vzduch zároveň rotuje a rotáciou vlastne vytláča nečistoty nasávané spolu so vzduchom k obvodu tejto nádoby. Očistený vzduch potom vlastne prepadáva cez túto, prúdi ďalej cez túto stredovú trubku smerom k olejovému čističu, ktorý je v spodnej časti tohto sacieho traktu. Nečistota, ktorá je odstredivou silou vytlačaná k tejto hrane, potom prepadne cez túto hranu a vlastne dochádza k jej zberu v tejto zbernej nádobe. Takže k očisteniu vzduchu dochádza rotáciou v tejto časti filtra, vo vnútri tejto nádoby. Toto je už len zberná nádoba pre odstredivým čističom, odseparovaný bordel. Takže akýkoľvek olej ani vazelína v tejto nádobe neplnia absolútne žiadnu funkciu. Keďže k očisteniu vzduchu dochádza tu, nie tu. Toto je len zberná nádoba.